dnešnom videjku a dneska si dáme druhú časť zo hry Soccer Champs. Prepáčte, tak dlho trvalo, ale tento trend sa mi vymazal, ale mi sa ten tak objavil, tak vám prepáčte. Za kamerou som to vôbec nehral, ale viem, že sa minulá časť veľmi páčila. Dali ste mi tam koľko? 100 dačo, tu tak vidíte na obrazovke, takže vám veľmi pekne ďakujem. Teraz máme možnosť byť prvý v tabulke, ale ideme pozrieť prvý na môj tým. Tým nemám vôbec zlý, iba to pravé krídlo by sa mohli tak vylepšiť, ale on sa nám podľa mňa zlepší. Takže máme tu na zápas proti Spartak Trnava, oni sú tretí v tabulke, takže toto by sa mohli vyhrať. A fakt vám, že táto liga je ľahká, takže to by sa mohli. Dneska kúpime takého nového hráča, to je jasné. A tak počkáme na šancu. Pozor, dobre. Počkáme, no ale oni už mali 4 šance a nedali jeden gól z toho. Pekné, dobre, pekne, preč. Dobre, takže je to zatiaľ 0-0, 20. minúta a my už potrebujeme šancu. Takže zatiaľ potrebujeme, aby Slovan prehral aj Žilina. A teraz pozrite. Potom ja pôjdem kúpiť Zerato, kamo. Lebo Zerata mám v jednom týme, je to veľmi dobrý hráč, ale ten tým mám iba taký, že keď si chcem zahrať. Chápete? Takže tu teraz je to go, je to tam. Ja kúpim Zerata na hrot. Toto nech sa tam, necháme ho tak. Necháme Zerata. Máme ďalšiu šancu. Tak to mi tu furt píše. A teraz stredím. Gól! Ako? Chlapec sám nevie. Takže je to už 2-0. Takže Spartak Trnava, pozor. Po Brno. A dodal gól. Duris nám dal gól. GG. Dobre. Teraz potrebujeme ďalšiu šancu. Nesmú vyrovnať. A tento obranca sa mi zatiaľ páči. Ale teraz nie, že nebranil, teraz to chytil iba náš golman. Tak počkáme na ďalšiu príležitosť, ktorá by sa nám mohla dať, ale ani nemusíme, ale teraz máme. Ale dostali sme červenú kartu. Ale do stredokov potrebujeme. Takže červenú kartu úplne na nič dostal. A teraz pozor, v posledných minútach to môže otočiť, ale neotočil on v dobrých obrancoch. A už mal byť koniec. Áno, súdi odpískal koniec. Vyhrali sme tretí v tabulke, ale Žilina Slovan Bratislava vyhrala. Takže, dobre. Teraz si tu musíme dať preč tohto celkom dobrého hráča, čo má rating 66. Dobre, ideme po toho Zerato. Zerato. Niekto dobrý hráč. Ja mu dám 410 000, by mohol prijmúť. A máme Zerata v týmu. Zerato, nový Ronaldo, ti rozprávam. A Zerato je ku nám na hrot. A teraz je tu na vám ukážem, v podstate teraz mám 49 rating. A môj má, na tamtom čo hrajem, má už strašne veľký rating, takže ja ho nechám teraz na hrote. Chvíľku si ho pozeráme. Dáme Emeku a on sa sorší. Tak jeho dáme na lavičku a môžeme Fialu predať. Fiala. Za 150 000, ok, zberiem. Typkový, koľko som dal Zeratovi? Zeratovi som, neviem koľko dám. Môžem predať aj toto CBčko, ne, to je to dobré CBčko. A tu má hodnotu, Gajdoš má hodnotu 1 milión, on sa bude vylepšovať. Gajdoš tu je to nové. Dáme takúto, a my potrebujeme Zerato dať už najviac golov. Idem pozrieť Trofis, ok, GG. Ja som chcel ísť jasne pozrieť, že top skorec Emeka a David Strelca by sme mohli kúpiť na ľavé krídlo. Takže skúsime David Strelec. A koľko bude mať hodnotu? To mi veľmi zaujíma. David Strelec, ja by som mu dal takých aj 80 000. Poď, prejmi mi to prosím. Oni mi ho nechcú prejmuť. Tak dáme mu 90, kamo. A bu 1 milión? Nie, 1 milión nedáme.
poď, to musí prejmúť 900 000. A 900 000 taktiež neprejmú, tak čo si zo mňa robíš? Ale aspoň sme dali proti Skalnici, vyhráme podľa mňa. Takže Skalnicu by sme mohli dať Trenčín najsilnejší vežiak. Teraz pozrite sa, Zeratko, toto som si fest posunul, ale je to aj celkom dobrá Zerato da gól. Vieš, ten nový Ronaldo rozprávam. Takže, čo sa týka ďalších videí, vám veľmi ďakujem za 150 odberateľom, veľmi vám za to ďakujem. A bude z toho určite part 3, lebo my ideme vyhrať ligu. Pozor, tyčka, pekne. My musíme vyhrať ligu, to je náš cieľ. A potom ešte budeme mať Xbox, ktorý tam budem hrať FIFU na ňom. A teraz je to go, vidíte, Zerato, Prime Zerato, kamo. Lebo mám taký jeden starý a ja ho chcem vymeniť asi. Bude to dobré. Teraz Zerato dostane loptu. Pokúsim sa o strelu, ale on ma dá gobral z takého dôvodu. No vôbec neviem. Takže, OK. Takže vyhrám zatiaľ 2-0. A dneska poviem zavolať, že mi dajú ten Xbox. Zavoláme všetko. Dajú mi Xbox vybavené. Teraz pozrite, Zerato, aký do gol teraz. Šuch, bum, go, pána. Prime Zerato. Proste on, už iba on tu chýbal. A potom mám ešte jedného mega dobrého hráča, čo je taktiež dobrý hráč. Takže teraz dám, poď, kamo to dáš. A je to gól. Pekne. Kamo, tu v tej hre je strašne veľa reklam. Proste Nike. A to nie je, že fejkové Nike logo. Chápeš, proste nechápem. Dobre, vyhrali sme OK. A teraz som išiel proti MŠka. Idem proti Slovan Bratislava a ja sa idem pozrieť na toho takže pozrieme sa, čo nemáme, ale kde je? Ja vôbec neviem nájsť. Počkaj, pozrieme tu na, aha, tehelné pole. To je dobrá fest. Zatiaľ sme druhý v tabulke a my potrebujeme byť prvý. A zatiaľ Zerato má iba 3 góly. Zerato 3 góly. A ja by som vylepšil runningovú, ale to už 41 miliónov, vidíte Zerato 99 potenciál, Gajdoš 95 potenciál, strašne veľké potenciály tu sú. To sa mi páči a zatiaľ nebudeme nič, budeme 1,5 milióna a môj vystený hráč by bol do stredu zálohy a tým je Dybala a on by nám tam veľmi pomôcť, to je 60 miliónov. Jeho by sme dali, ale pozrite, už prehrávame 1-0 nad Slovanom Bratislava a už to bude možno 2 a pekne. Len proste ty dostaneš šancu, tak nedáš góly, ale keď dostaneš šancu a dáš góly, tak vyhráš. A keď oni dostanú šancu a premenie to, tak prehrám. Chápeš? Potrebujeme to teraz, nemôže. Pozor. A je to ďalší gól a David Sredzan dal gól. To je pekne GG. A kebyže príde ešte taký nový taký útočník, to bude hrať Zerato a ten typek. A pozrite, vidíte? Práve na takú šancu som čakal. Teraz Zerato dostane loptu. Sekne si to, strelí. A jak to golman chytil. Kupujeme takáča, kámo, chlapci. Takáč nebude v mojom týme, tak ja nehrám. Lebo takáč mega dobrý brankár, to na ne som úplne zabudol. Teraz pozrite sa, jaká šanca. A je to gól! A už Zerata nič neprekvapí. Ináč na tom Xboxe budeme natáčať Fortnite, hociaké zadarmo hry, FIFU natočíme, kariéru, bude to lepšie než toto podľa mňa. Proste všetko, máte sa fakt na čo tešiť, môžete sa veľmi tešiť, každý deň budem strieľať videa pre vás. Budem to mať pekne izbe položené, vežiak, budem mať tak paráda, bude to fest dobre. Natočím videjka, potom ich postriham na notebooku a všetko. Si pána, to bude dobre. Teraz asi sme prehrali 2-1, ale to vôbec nevadí. Ale možno nás predbehol Slovan Bratislava a on sa teraz posunul na prvé miesto v tabulke
A my ideme zapoznať toho takáča. Takáč. A toto videjko za chvíľku skončí, lebo vidíte, ak sa môžete pozrieť, iba 5%, a ja som veľmi debil a neviem si vôbec nabiť telefón, tak pozrieme do slova Bratislava. Dominik Takac. OK, takže Dominik Takac. OK, tu je. A ja mu dám aj 80 000, ti rozprávam. 800 000, keď nepríjme a oni ho fakt nechcú pustiť. Tak dám mu 900, pozrite sa. 900 000. A oni mi pustiť nechcú takáča. Dobre. Tak dáme posledný zápas. Rozlúčim sa s vami. Tento zápas by si mohli vyhrať. A kebyže príde taký nový útočník do nášho týmu, tak by sme hrali takú formáciu, neviem, jak sa teraz volá, vám môžem ukázať potom. A pozrite, Zerato, není o čom, najlepší hráč. Už je najlepší strelec z môjho klubu. Proste len teraz tu prišiel a už bude mať väčší rating. Ja vám potom môžem ísť ukázať môjho Zerata, že jaký už má veľký rating a si zoberte, že teraz má iba rating 40, sa mi zdá, 49 dokonca. A na mojom má takých 60 rating už, takže to je mega šialené. On mi tam strašne veľa streda gólov. Proste pozrite sa na ňo, proste nový Ronaldo, vám rozprávam, nový Ronaldo. Potom môžeme kúpiť aj takého Messiho, keď chcete, do tohto týmu, ale toto Messi stojí extrémne veľa, Ronaldo to isté. A keď už tak, to budeme musieť hrať na troch útočníkoch, že nahráte Ronaldo, na ľavom krydle Zerato a na pravom krydle Messi. Tak by sme to celkom mohli hrať, ale obidva sú veľmi drahí. Dobre, takže tento zápas sme vyhrali 3-0, alebo koľko to bolo. Sme zase tretí v tabulke, je to veľmi dobre. A ďakujem vám, že ste dopozerali toto videjko do konca a vidíme sa pri ďalšom parte. Čaute.